Starneme, ale hráči minulosti nikdy nestarnú, iba dozrievajú. Ako na duchu, tak na skúsenostiach. Ako tých hráckych, tak i životných. Život nás naučil prehrávať, ale ľahšie, ako tých mladších. Pretože vieme prehrávať, bez toho, aby sme z toho robili veľkú drámu. Dramatizujeme len každú výhru v každej hre, lebo život nás naučil si vychutnávať každú výhru bez toho, aby to bolo poznačené samozrejmosťou mladých ľudí. Tých začínajúcich hráčov, ktorí expujú svoj život na výkonných strojoch. To my sme tí dobrí hráči. Tí, čo sa začali levelovať na slabých retrostrojoch fičiacich na basicu, kde ste sa obávali pred hraním hry len jednej hlášky na televízore. A to bolo load error, kde sme museli predtým, než sme spustili niektoré hry, nahrať akceleračný program Turbo 2000. Všetko išlo na tej obyčajnej čarovnej magnetickej magnetofónovej páske, ktorá znamenala celé naše detstvo. Detstvo, tak nepoznačené chybami života, ktoré sme nabaľovali na ďalšie chyby. Vieme prehrávať a vieme si odpúšťať chyby vo veľkej hre života. Pozorujeme život s precíznosťou real-timeovej hry z pohľadu prvej osoby. Tam sme tí víťazi v tej veľkej hre života. Tam sme pánmi svojho osudu, ale iba s jedným herným životom a tak vzácnym, rýchlo ukončiteľným. Pretože sme hmotné bytosti, nie súbory jednotiek a nôl, napísané v tak pevnom danom programovacom jazyku života. My sme zložení z C, G, A, T, tak pevne danom kóde. Nie v súbore príkazov a textu. S celou plejádou nenapraviteľných bugov, ktoré sa nedajú updateovať a tým sú neopraviteľné. Žijeme s nimi po celý život, pretože sú v nás a tvoria našu podstatu, to, čím sme. Život je jedna veľká hra, ktorú raz dohráme do konca a záleží len na množstve XP bodov, ktoré na konci tej hry dosiahneme. Pretože všetko je len hra s názvom Teatru Mundi. To veľké divadlo života, ktoré sa raz dohrá. A my na konci tej hry budeme absolútni víťazi.